Takže touto cestou by som chcel reagovať na svojho veľacteného kamaráta, priateľa, úžasného človeka Romana Silvana. Strašne ma mrzí, že sa ťa dotklo, že som ťa neuviedol vo svojom videu. Išlo to od srdca a asi tam nie si, prepáč. OK, nie, Roman, niečo som si na teba pripravil, takže dúfam, že budeš spokojný a uspokojí to tvoje ego rovnako ako moje. Takže ja som si to napísal, ti to zarakujem. Takže, Roman, teraz na teba niečo z srdca dám. Tvoje priezvisko je Žid Dedek Silván. Cez Google ťa nehľadám, lebo v liste priateľov ťa mám. Keď vždy večer si vravíš, nejaké video na Facebook dám, pritom si ho pozeráš doma sám. Psychiatriu s tebou nezdielam, repujem jak krám, možno preto som single sám, aj keď tehličky na bruchu mám. Celé to len hrám, rap už 5 rokov nepočúvam. No a keďže výzva z Romanovej strany bola aj vyjadriť sa k svojmu bratrancovi Alexandrovi Gronovi, ktorého všetci máme radi, ale akože naozaj úprimne, ja som si to napísal. Aj keď pochybujem, Ajo, že toto video pozeráš, podľa mňa si super človek s veľkým srdcom a pečeňou ako diamant, máš brutálny prehľad, asi inteligentný, no celý svoj potenciál topíš v 40%. Tlap na to, rob kuchára. Ďakujem za pozornosť.